Aťo. No, to je kočikovanie, jak poďme na jahody. Ja aspoň flekujem a všetko možné. Turbíny tomu dá. Veď aj ja? A najlepšie, keď zabačaš, vieš, tak špeciálne ako ja. A úsmev. Ešte má jeden. Hej, neutekaj s kočarom. Alebo neutekaj s mojou sestrou. To je moja sestra, aspoň mala by byť. Počkaj si ju. Súdržka, čo poviete na toto kočikovanie? Čo je boba sprosta. Čakajte. No čo poviete? Hej, nezraz ma, au. Pýtaj. Kukút. Poďte, blbá boba. A ty blbší. No jasné. To sa tak nerobí, to sa robí takto. Ale ty budeš s tým jedovať, bože môj. Jolinka, do dinku. Julka. Jau, si ma zašpinil. Nikoho to nezajíma. Jak si sa... Jak žralok. Skočila. Trzlo malé. Si trzlo. No dobre, už to môžeme ukončiť.